Ja som Libuša a som gáďovka. Ja som Fredo, som gáďo. Volám sa David. Volám sa Linda. Ja som Maťa. Volám sa Kristýna. Volám sa Maroš. Som Vlado a som gáďo. Volám sa Peter a som gáďo. Moja skúsenosť je taká, že Rómovia skrátka sú. Nemyslia, že čo bude potom. Jovo. To, čo robia práve, tak to robia na 100%. Všetko za spoluprácu.